Na predmestí jedného mesta žili vedľa seba Škót a Angličan. Škór mal na záhradke 2 sliepky a každé ráno vyšiel z domu a zobral si na raňajky čerstvé vajíčka. Raz takto vyšiel von a díva sa, že jedna z jeho sliepok zniesla svoje vajíčko u suseda na záhrade. Vydal sa teda k ceste, že na suseda zaklope, keď v tom ho vidí, ako vyšiel na záhradku a zobral to vajce. Tak rýchlo beží späť k plotu a volá na neho, že to vajce patria jemu, že ho zniesla jeho sliepka. Ale Angličan zas, že je na jeho pozemku a teda je jeho. Keď sa stále dookola hádali 10 minút, Škót zrazu vraví: toto nemá cenu, viete sused, u nás sa hádky riešia tak, že sa navzájom kopneme do gulí a ten, ktorý sa predtým postaví na nohy skôr, vyhral. Angličan súhlasil, tak si Škót obul svoje najťažšie topánky a s rozbehom Angličana nakopol. Ten sa chytil za rozkrok a 30 minút sa v bolestiach zvíjal na zemi. Potom sa konečne vzmužil a vstal, oprel sa o stenu a hovorí: tak, teraz som na rade ja, aby som vás kopol. A Škót sa len usmial a hovorí: viete čo, nechajte si to vajce.